Minulého roka je podľa oxfordského slovníka slovo rys. Ak ho nepoznáte, buďte v Čile. Nie je to váš fail. Ak ho nepoznáte, buďte v Čile. Rys sa určite časom ocitne aj v nejakom bangri o láske. Napríklad, keď čajočku varí týpek, ktorý má mŕte red flex a ghostne ju. Ak vás pri takýchto vyhajpovaných slovách vypína a máte v hlave mes, čo vlastne znamenajú, zvykajte si. Napriek rastúcej popularite anglického slangu, slovenčina ešte nevymiera. Existuje dokonca aj jeho moderná príručka. V zbierke nemôžu chýbať také najznámejšie slova slangové ako hrot, alebo čajka, stokár, potkan a podobne. Používajú nejaké slova a potom ich používa ich mamka, tak už prestávajú byť tak cool a zaujímavé, preto ich vlastne hľadajú nejaké ďalšie, aby sa vyhraňovali. Čo ja viem, asi cringe. Variť niekoho alebo niečo, že niekoho na niečo presviečať, alebo slovo jedného slovenského repera, ktoré použil Dobre Rejno. Vlastne taká varianta